Prvá taká spomienka, čo si niečo pamätám, je práve to, že kino, to som bola veľmi, veľmi maličká a práve tieto hry, že ja som mala veľkú záľubu v dinosauroch a v podstate som chcela byť dosť dlho vo svojom detstve archeologička. Môj vzťah s ocinom je už od doby, čo som schopná si niečo pamätať. Veľmi taký priateľský, láskavý. Mám všetky spomienky s môjim ocinom spojené s veľkým smiechom a s veľkou zábavou. Často sme sa hrávali, keď som bola maličká, s dinosaurami a so zvieratkami a chodili sme sa bicyklovať, hrali sme sa doma rôzne scénky a hrali sme sa na judo. Pamätám si teraz fotiek a z videí, že som bola na rôznych ocinových tréningoch a skúškach, ešte v kočiku ako bábätko s maminou a potom už keď som dokázala troška chodiť a behať, tak som chodievala na tréningy, tam si pamätám niektoré také útržky mám a pamätám si dokonca aj niektorých tanečníkov a na toto mám práve také krásne spomienky, že vlastne on ma naučil úplne všetko, čo sa týka tanca, čo sa týka prejavu na javisku, čo sa týka vystupovania, ako sa tváriť, ako sa správať. Ja v podstate akékoľvek také väčšie alebo veľké rozhodnutie vo svojom živote riešim, tak vždycky to nejako prejednám aj s mojím ocinom, vždycky sa ho tak nenápadne spýtam na jeho názor, buď nenápadne alebo priamo. A veľmi mi záleží a veľmi ma zaujíma vždy jeho názor. Tam nesmierne vidieť to, ako on vždy, ale vždy bol o niekoľko krokov vopred. Vždy bol nejakým spôsobom schopný absorbovať a potom transformovať a priniesť nejaké informácie sem k nám do krajiny v tej umeleckej tvorbe alebo umeleckej oblasti oveľa skôr, ako sem plynule tie informácie došli. Ako dcéra som mala takú úžasnú možnosť v podstate byť s mojim ocinom na javisku a naozaj s ním tancovať a vystupovať a spievať s ním a podobne cestovať s ním na tie vystúpenia, turné, akcie. Že on naozaj zasadil taký ten princíp toho, že ako sa u nás vystupuje, ako sa prezentujú tanečné skupiny už tedy od tej dávnej doby. Z neho ide naozaj taká veľmi, veľmi, veľmi dobrá energia a on sa ľuďom absolútne odozdáva a keď niečo robí, tak to robí naozaj na 100%. Aj keď mu teda určite zablahoželám aj osobne, tak by som mu chcela popriať absolútne všetko zdravie tohto sveta a prajem mu, aby aj naďalej pokračoval v takej krásnej až duchovnej ceste, ktorú si vybral a aby mal naďalej takú fyzickú aj psychickú pohodu a kondíciu a takú radosť zo života, ktorú má v sebe a ktorú rozdáva aj navôkol. A veľmi ťa ľúbim a som veľmi šťastná, že sme tu práve dnešný večer na tvoju počesť takto všetci spolu. Mua. Toto bol veľmi šťastný deň.